Voilà. Kurka, ty čo robíš? Ty čo robíš? Veď, no, ja sa z toho zblázním, no tak to je normálne nechutné, toto, Hurka, čo ty robíš? Prečo? V jednom ženskom časopise som to videl, že keď si prikladáš kolieska na tvár, tak ti to vyhladí pleť. Áno, tebe to vyhladilo akurát tak mozok, ale na mydielko, ale na mydielko, Hurka, áno. Bohorúsky, upokojíme sa. No tak čo to robí? Čo to robí? Ja čo to robí? No, náhodou... Je to nechutné. Ale čo? Však aj moja ruženka to robí. Čo? Áno, takisto, no, aby to vyhladilo pleť. A potom vyzerá famózne. Ako? Famózne. Kto? No, moja ruženka. Ale Bohorovský, toto si vyprosím. No prepáčte, no. Ale do koho mám rýpať, keď tu nie je Šaňo? Debilný Šaňo šiel zase so svojou mamičkou sa kývať niekde k múru na rekou Šalamúnovmu. Do koho mám rýpať, keď tu nie je Hric? Išiel zase pozrieť tých svojich 15 tučných decák. Čo? Pozri sa, veď nemusíš celú pracovnú dobu stráviť tým, aby si to ako hrýpal. Presne. Môžeš urobiť načo užitočno. Napríklad sa môžeš zamyslieť nad prípadom. Aha. Ale čo to trepeš, Hurka? Ináč, vás neštve tá šéfka už trošku? A tá jej hnusná, tučná, zašťatá mačka? Vás neštve? Vám to nežerie nervy? Veď tu nach smrdí celá stanica od tých šťaniek hnusných mačacích. A ja mám normálne z tých jej chlpov alergiu. Harči! Bohorovský, ja vás žiadam, aby ste sa takto nesprávali. Ja nemôžem, naozaj, ja mám alergiu. Apci! Bohorovský! Ale nie, naozaj, no uznajte, tá je mačka je úplne nechutná. Ja si normálne grcám. Grcám! Ty si krásny! Jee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 e
spomínali. Však áno. No aj túto vašu nádhernú malinkú chudunku mačičku. Vidra, milión tý krát vám hovorím, že to nie je žiadna mačička, ale kocúr. Kocúrik mi. Naozaj, no tak to počujem prvýkrát. No ahoj. No tak to je chytrá tvárička. Tak toto je taká rozumná tvárička. To je minimálne trikrát chytrejší ksichtík, ako má ten náš Šaňo. Však áno. No, no tak ty si... Šéfka. Áno. A teraz vážne. Povedzte mi, že tento Miňo na vás zvykne prehovoriť ľudskou rečou. Ale no tak Vidra. Zatiaľ teda nie, ale... Nie, no to je prekvapenie. Za to musím prehovoriť ja. Nech sa páči. Takže, o 3 dni bude v našom mestečku medzinárodná výstava psov. Hurá, hurá, hurá. Čože? U nás? No a prečo u nás? Veď to vždy robila Bratislava, predsa nie? No, lenže Bratislavčania spísali petíciu, že výstavu nechcú, pretože tí psi im zahovnia celé mesto. Aha. Takže výstava bude u nás a tí psi zahovnia naše mesto. Aha. Joj, tak to by sme sa mali nad tým zamyslieť, čo s tým urobíme. Hurka, ja nechápem, nad čím sa chceš ty zamýšľať, čo? Tak hovná ako hovná, to treba pozbierať. Či ty chceš separovať? Jedný hovná odčinčili do jedného sáčku a z hovná od Bernardinov do druhého. No, no tak to uznajte, šéfka. Vidra, som rada, že ste optimistickí. Ja vždy. Ale máme tu ešte jeden problém. Aký? Na tú výstavu totiž príde aj pán prezident. Tak ale ten si hádam... už donesie vlastný sáčok. Jo. Či?